Kika, kika. Tak čo tu dnes máme? Dneska oslavujeme 2 roky Zumby a na počas toho som usporiadala maratón. V podstate každým rokom sú to 2 maratóny, čiže dneska je to 4. ročník. Nakoľko oslavujeme 2 roky Zumby, tak je okrem ovocia občerstvenia pripravená aj torta, na čo sa určite aj cvičenky netešia. Chcela by som poďakovať Dominike Hitkovej, ktorá je tvorca tohto krásneho diela, tejto torty, ďakujem! Je tu niekto, kto by stal za zmienku, nejaký host? Samozrejme, volá sa Lucka Mejersová, precvičuje v Leviciach a veľmi sa všetci na ňu tešíme, je to skvelá zumbačka. Dnes sme sa stretli v telocvični, mestskej telocvični. A keby mali ženy záujem, kde sa môžu stretávať naďalej? Každý útorok a štvrtok od 6. do 7. hodiny na SOŠ technickej škole a každú nedeľu od 5. do 6. Ako motiváciou by malo byť čo? Myslím si, že motiváciou by som mohla byť aj ja skrz toho, keby ma ľudia videli pred 2 rokmi, keď som mala 85 kg, tak zhodila som tých 15 okrem iného. Ide v podstate o zábavu, o tanec, o relax, aby sa ľudia uvoľnili a odbúrali stres. Predpokladám, že hlavným usporiadateľom si ty, Kika. Áno, nakoľko sa venujem Zumbe 2 roky, tak už nejaká skúsenosť v organizácii maratónov je, ale v neposlednom rade by som sa chcela poďakovať Peťovi Kerešovi za spoluprácu a taktiež pánovi Husárovi, ktorý nám umožnil poskytnutie priestorov na cvičenie Zumby v Zlatých Moravciach. Maratón trvá 2 hodiny. Čo potom? Je ešte niečo v programe? Áno, o 21.30 sa stretávame na after party, ktorá sa bude konať v latinoritme v Oregone Pub, kde nám zahrá do rytmu DJ Adam Barta. Bombonik dnešného dňa, ako sa cítiš medzi samými ženami? Dobre, veď tancujeme, je to dobrá energia, pozitívna, takže pohoda. Pravidelne chodíš cvičiť? Nie, som to len druhýkrát za tie 2 roky. Maratón prvý? Prvý maratón. Takže ten dnešný maratón zvládaš? O, super, pretože je to skvelá atmosféra, takže cvičí sa skvelo. Ja tak zvládam. Sice aj ťažšie pesničky boli, ale tak väčšinou sa snažím, zvládam, no viac menej. Trička sa teším ohromne, pretože ja s tou Zumbou takto prežívam po tej technickej stránke už vlastne druhý rok a som nadšený a budem to nosiť skutočne len vo výnimočných prípadoch a vždy len na Zumbu. Takže Zumba s Kikou.